Čo sa ti najviac páčilo? Gravitácia. My nechodíme, my sa gúľame. A čo sa ti najviac páčilo na týchto Vianociach? Výlet na Sitno. Ja som padla prvá, takým štýlom, že sa mi šnúrky z jednej topánky o druhú zachytili. To váš padol chudák do blata. Čo sa ti najviac páčilo na týchto Vianociach? Tiež výlet na Sitno, ale aj musím pochváliť našich spevákov a organistu, že boli ďaleko lepší ako minulý rok. Boli spolu celá rodina. Tiež sme bola celá rodina spolu. To koho sme tu stretli? Normálne nás pán farár nespoznal, taká hanba. Vážne? Po svätej omši sa častokrát stretávame ešte pred kostolom. Debatujeme o rôznych témach a včera sme sa úplne spontánne rozhodli, že sa pripojíme k výletu s jednou rodinou na Sitno. Nakoniec už len porovnať boliestky a môžeme ísť domov.